Nový BT Reflex. Stroj, ktorý určuje štandard v konštrukcii retrakov a vo výkonnosti. Nová generácia retrakov BT Reflex bola vyvinutá po diskusii so skúsenými užívateľmi retrakov a s ohľadom na ich najdôležitejšie požiadavky. Výsledkom sú tieto vozíky postavené na 4 kľúčových hodnotách: bezpečnosť pre vodiča, náklad a ostatných pracovníkov, produktivita, ktorá zaistí maximálne materiálové toky, životnosť, ktorá zabezpečí maximálnu dobu prevádzky a jazdné vlastnosti, kde vodič a stroj spolupracujú v dokonalej harmónii. Rad vozíkov BT Reflex pozostáva z 5 modelov s nosnosťou od 1400 až do 2500 kg a výška zdvihu môže byť až 12 metrov. Reflex je naďalej unikátny pre voliteľnú alternatívu pokročilého systému naklápania kabíny. Naklápanie kabíny umožňuje pohodlnú, rýchlu a presnú manipuláciu nákladu vo výške. BT Reflex je inteligentný vozík, inteligentný svojou konštrukciou a inteligentný v prevádzke. BT Reflex je inteligentnou voľbou pre prevádzky s retrakmi. Najskôr sa pozrime na bezpečnostné prvky použité pri novej generácii retrakov BT Reflex. Dobrá viditeľnosť je základom pri manipulácii za každej situácie. BT Reflex bol postavený na koncepte dokonalého výhľadu dookola z vozíka. To znamená, že vodič má počas jazdy nerušený výhľad. V smere kabíny je štíhly stĺpik ochranného rámu a výhľad dozadu je cez okienko. Nízka, zvažujúca sa konzola umožňuje vodičovi pri manévrovaní skvelý výhľad dopredu a výhľad okolo a cez zdvíhacie zariadenie umožňuje bezpečnú a presnú manipuláciu s nákladom. Konštrukcia ochranného rámu poskytuje dokonalý výhľad pri práci vo výškach, zároveň však poskytuje dokonalú ochranu vodičovi v kabíne. Samotná kabína je postavená s ohľadom na bezpečnosť. Vodič sedí tak, že sa jeho telo nachádza v profile vozíka. Štartovanie pomocou PIN kódu umožňuje používať BT Reflex len autorizovaným vodičom. Automobilové usporiadanie pedálov maximalizuje intuitívnosť ovládania. Pokiaľ ide o riadenie, indikátor smeru riadiaceho kolesa zaisťuje vodičovi plnú kontrolu nad vozíkom a pri každom zastavení sa automaticky aktivuje parkovacia brzda. Ak sa vozík pohybuje so zdvihnutým nákladom na vidliciach, rýchlosť pohybu sa automaticky zníži. Znížením rizika prevrátenia vozíka sa zvyšuje prevádzková bezpečnosť. Pre ešte vyššie úrovne bezpečnosti voliteľná formula BT Reflex Bezpečnosť Plus obsahuje ďalšie funkcie elektronickej regulácie rýchlosti pre maximálnu prevádzkovú bezpečnosť. Zameranie sa na bezpečnosť pri konštruovaní nového radu vozíkov BT Reflex dáva záruku, pokiaľ ide o ďalšiu kľúčovú hodnotu – produktivitu. Retraky sa hlavne používajú ako súčasť integrovaného manipulačného procesu. Udržiavanie tempa a vysokých úrovní materiálových tokov sú v týchto aplikáciách rozhodujúce. Väčšina manipulačných procesov obsahuje opakované pracovné cykly, kde zrýchlenie vozíka je kritickým faktorom. Zrýchlenie vozíka BT Reflex je plynulé, avšak rýchle. Pri dlhších prepravných vzdialenostiach voliteľná formula Produktivita Plus umožňuje maximálnu rýchlosť až 14 km za hodinu. To znamená, že pokiaľ ide o horizontálnu prepravu, je BT Reflex najlepší vo svojej triede. Ale rovnako, ak ide o zdvíhanie a spúšťanie nákladu, je BT Reflex triedou sám o sebe. Rýchlosť zdvihu a spúšťania je dôležitým faktorom, ak hovoríme o produktivite. Zároveň to však musí byť bezpečné. BT Reflex má unikátny prechodový systém ovládania zdvihu, ktorý umožňuje, že vysoký zdvih a nižšie rýchlosti môžu byť plne využité so zabezpečeným plynulým pohybom za každých okolností. Súbežné hydraulické ovládanie umožňuje napríklad zdvíhať náklad a zároveň ho vysúvať. Toto zvyšuje efektívnosť a rýchlosť prevádzky. A rovnako ako je proces zdvíhania a spúšťania plynulý a bezpečný, riadenie, vysúvanie, sťahovanie zdvíhacieho zariadenia zaisťuje rýchlu, ale bezpečnú prevádzku.
Dostať vozík do správnej pozície je dôležitou súčasťou manipulačného procesu a 360-stupňový riadiaci systém umožňuje nielen ľahké a presné umiestnenie vozíka, ale umožňuje aj zmeniť smer jazdy jedným plynulým pohybom. Vozíky radu BT Reflex sú napájané striedavým prúdom, ktorý okrem toho, že umožňuje plynulý pohyb, je extrémne energeticky efektívny. To znamená dlhé pracovné zmeny na jedno nabitie. A nie je to iba o výkonnosti vozíka, je to aj o inteligentnom spôsobe vývoja vozíka BT Reflex s ohľadom na jeho začlenenie do systémov riadenia skladov. Voliteľná e-konzola umožňuje rýchle a ľahké pripojenie periférnych zariadení s využitím zabudovaného elektrického napájania. Takže celkovo nová generácia BT Retrakov sa stará nielen o bezpečnosť, ale súčasne zabezpečuje maximálnu produktivitu rýchlym zrýchlením, vysokou rýchlosťou jazdy a rýchlymi cyklami zdvihu a spúšťania s plynulým ovládaním. Ale potom je tu otázka, ako tieto vozíky a vodič navzájom na seba pôsobia. A tu prichádza tretia kľúčová hodnota – jazdné vlastnosti. Vozík je postavený pre vodiča. Počiatočným bodom vodičovej pracovnej zmeny je ľahký vstup s nízkym schodíkom a pohodlná rukoveď. Pre nastaviteľné sedadlo, riadiace rameno a konzola s ovládačmi umožňuje vytvoriť vodičovi optimálne podmienky pre prácu. Riadenie vozíka BT Reflex nie je namáhavé. Na ovládanie elektronického progresívneho riadenia sa používa malé otočné koliesko. Pri manévrovaní pri nízkej rýchlosti je potrebný minimálny počet otáčok. Všetok pohyb vidlíc je ovládaný malými mini páčkami s vysokou presnosťou. Alternatívne môže byť zvolený multifunkčný ovládač joystick podľa preferencií a skúseností vodiča. Výkonové charakteristiky vozíka BT Reflex je možné nastaviť podľa okolností v prevádzke alebo podľa odbornej skúsenosti vodiča. PIN kód vodiča určuje nastavenie výkonnosti vozíka a tak prispieva k bezpečnej prevádzke. Vodič dostáva kompletné informácie cez informačný displej. Na displeji je zobrazený napríklad smer riadiaceho kolesa, stav batérie a výstraha pre vodiča o akejkoľvek poruche, ktorá sa vyskytne počas prevádzky. Rad vozíkov BT Reflex môže byť vyšpecifikovaný s voliteľnou formulou jazdné vlastnosti plus, ktorá obsahuje unikátny systém záklonu kabíny. Tento systém zaisťuje vodičovi dokonalý a pohodlný výhľad pri práci vo výškach, minimalizuje riziko presilenia krku a tak prispieva k vyššej úrovni produktivity. Kombinácia bezpečnosti, produktivity a jazdných vlastností robí BT Reflex najlepším vozíkom vo svojej triede. Ale je tu ešte jedna skutočnosť, ktorou vozík vyniká, a to jeho doba životnosti. Podnikanie vyžaduje od zariadení dlhú bezporuchovú prevádzku, obzvlášť ak tvoria jadro náročného manipulačného procesu. Pri návrhu a výrobe vozíka Reflex sme do úvahy brali bezporuchovú dobu prevádzky. Najvyššiu výrobnú kvalitu zabezpečuje tzv. Toyota Production System. Komponenty určené do ťažkých prevádzkových pomerov, napríklad pohonové jednotky a prevodovky, zabezpečujú najvyššiu trvanlivosť, znižujú opotrebenie a zabezpečujú dlhú životnosť. Starostlivá pozornosť venovaná jednotlivým detailom zvyšuje spoľahlivosť na najvyššiu úroveň. Dosahuje sa napríklad utesnením elektronických zariadení, hydraulickými spojkami bez únikov oleja a minimalizáciou počtu komponentov. Ako všetky vysokozdvižné vozíky, aj BT Reflex vyžaduje pravidelnú údržbu. Konštrukcia a pevnosť týchto moderných retrakov umožňuje predĺžené servisné intervaly a nakoľko je vozík konštruovaný tak, aby prístup pre servis bol rýchly a ľahký, aj bežná údržba je rýchla a efektívna, čo znamená ďalšie zvyšovanie doby bezporuchovej prevádzky. Aby sme vyhoveli požiadavkám pre špeciálne aplikácie, ponúkame modely s kabínou do mraziarenských skladov a špeciálnou kabínou do prejazdových regálov. Nová generácia vozíkov BT Reflex bola vyvinutá podľa požiadaviek zákazníkov na základe skúseností vodičov, dobrého technického riešenia a svetoznámej výrobnej metódy Toyota Production System. BT Reflex.
Inteligentná voľba.